Filmy, z ktorých som bol ako decko zesratý. Prvá časť. Znamenia. Napínavý thriller od režiséra menom M. Night Ne, ja ho volám Michael Night Shyamalan. Tento film má úplne všetko, čo hororový fanúšik potrebuje k tomu, aby večer zaspal, kámo. Máš tu strach a traumat, pochybnosti o viere, existenciu mimozemského života. Rodinné vzťahy sú na tom úplne na prdel. A samozrejme sú tu aj veľmi strašidelné, podivné a veľmi divné deti, ktoré M. Night Shyamalan dokáže vo svojich hororoch naozaj urobiť strašidelnými. Jeho filmy patria medzi naozaj napínavé psychologické thrillery, ktoré odporúčam a ktoré úprimne milujem, ale film Znamenia mi spôsobil jednu veľkú traumu, a to vďaka tomuto záberu. Ja ti hovorím, toto keď som videl prvýkrát na Markíze, mňa odjebalo na Venušu. Atmosféra, ktorá je budovaná v tomto filme a je spojená s tou neskutočne výraznou, strašidelnou, nepríjemnou muzikou, naozaj pôsobí znepokojivo. A keď tam sú tie asi dva jumpscary v celom filme, tak proste to cítiš, je to intenzívne a máš to do konca života. Dovidenia budúce.